za svoj prínos futbalu sa do siene slávy funkcionárskej dostávajú títo páni. Futbal v našich dedinách ďalej prežil a prežíva. Je vaša veľká zásluha, takže sme radi, že vás máme a toto je tá najmenšia vec, ktorú sme pre vás mohli urobiť, že dať vám takúto plaketu a verejne vám pre všetkým poďakovať. Takže ďakujem vám a tento potlesk je pre vás. Dáte sa do futbalového, spodný rad, stredný rad, najvyšší rad. Jaj, na zem, lahnúť, lahni. Kuskaj. Zadný rad, zdvihnúť.